Takže pekný večer vám prajem, sa to hovorí, že to nakoniec to najlepšie, alebo... A nie. Moje meno, vek a status v oblasti profesie ste si iste prečítali na kandidátnej listine. Pre tých, ktorí ma nepoznajú, volám sa František Kováč. Áno, som z tej aktuálne najväčšej rodiny, čo sa týka počtu súrodencov v dedine. Mám 22 rokov a študujem psychológiu na Univerzite svätého Cyrila a Metoda v Trnave. Prečo som sa rozhodol kandidovať na poslanca? Asi preto, že na starostu ešte nemôžem z vekovej hranici, ktoré nás spolu. A teraz vážne. Ja osobne si myslím, že je čas na zmenu. Dovolím si to nazvať generačnou výmenou. Keď sa pozrieme na obecné zastupiteľstvo, ktoré máme v Rybníku, tak nie je tajomstvom, že väčšina má vek tiahnúci na 60 a niektorí už aj dôchodkový vek. Nechcem nikoho uraziť, ani nie som toho názoru, že svoju úlohu, ktorú im občania tejto obce zverili, vykonávali zle. Ale sú tam ľudia dve, niektorí tri a niektorí možno aj viac volebných období. To si samozrejme ja už nepamätám. V každom prípade si myslím, že mali dosť dlhú dobu na to, aby ukázali, čo v nich je, aby svojimi názormi prispeli k lepšiemu chodu obce a aby sa snažili pozdvihnúť našu obec. A teraz prišiel ten správny čas, aby sme sa im poďakovali za odvedenú prácu a zároveň dali priestor mladším spoluobčanom. Podľa môjho názoru je pre rozvoj obce, jej napredovanie a nové nápady priam nevyhnutná táto tzv. Generačná výmena. Niektorí si poviete, že som ešte príliš mladý. Ako sa to vezme? 22 rokov nie je veľa, ale zase keby to bolo málo, tak by zákon nedovoloval kandidovať ľuďom v tomto veku. Ja svoj vek vnímam skôr ako pozitívu. Stretol som sa tiež s otázkou, že čo tam chcem robiť, veď nemám žiadne skúsenosti. Áno, to je pravda. Nemám skúsenosti. Ale ukážte mi aspoň jedného človeka, ktorý mal skúsenosti s politikou hneď vo svojich začiatkoch. A je úplne jedno, či má človek 20, 40 alebo 60 rokov. Keď vstupuje do niečoho nového, čo predtým nerobil, tak je logické, že v tejto oblasti nemá žiadne skúsenosti. Tie sa predsa získavajú praxou. Čo sa týka toho, v čom by som chcel byť pre obec prospešný, tak neviem ako vy, ale ja mám pokrk tých predvolebných sľubov a prázdnych slov, ktoré zaniknú v deň volieb. Nebudem sľubovať nič konkrétne. Samozrejme, chcel by som podporiť veci, ktoré sa mi páčia, ako aj určité zmeny pozdvihujúce prosperitu obce. Taktiež mi hlavou prebehlo viacero nápadov, ktoré by podporili našu obec v napredovaní. Uvedomil som si však, že niektoré veci nie sú také jednoduché, ako sa zdajú, a tiež, že nič, čo sa týka obce, nie je postavené na jednom človeku, ale na všetkých, alebo aspoň väčšine obyvateľov. Jedna z možností vyjadriť svoj názor sa nám naskytne o týždeň v sobotu. Účasť na voľbách nie je len občianska povinnosť, je to predovšetkým právo rozhodovať o veciach, na ktorých nám záleží. Je to dôkaz toho, že osud našej obce nám nie je ľahostajný a je to tiež dôvera vložená do rúk ľudí, ktorých si zvolíme. Na záver mi dovolte zdôrazniť jednu dôležitú informáciu. Dostával som otázky typu, citujem, s ktorou bandou ideš do tej politiky. Tak pre upresnenie, som nezávislý kandidát, nebol som v žiadnej politickej strane, keďže som to nestihol, ani sa do žiadnej nechystám vstúpiť. Nesympatizujem so žiadnym kandidátom na starostu, ani nemám osobný problém so žiadnym z kandidátov. To, že sa predstavujem zrovna dnes, keď sa predstavuje aj jeden z kandidátov na starostu, je len preto, že som dostal takú ponuku a keďže nemám kedy sa predstaviť, tak som tu práve teraz. Avšak do týchto volieb idem sám za seba a z vlastného presvedčenia urobiť zmenu, ktorá prospeje našej obci a našim spoluobčanom. Všetkým prajem svetový mier a ďakujem za pozornosť.